Čaute ľudia, s vami Nertis. Počkať, ja nie som Nertis. Nertis? Áno. Čaute ľudia, s vami je Nertis a vítajte u nového videa. A dneska som tu spolu Zo Stringe. Čau Stringe, čau. Ja som úplne rád, že ťa tu mám. Čau, pozdrav do videa. Čaute ľudia. No, takže ideme spolu hrať Minecraft, klasické survival, lebo nemali sme veľmi čo. Tak sme si proste povedali, že Minecraft a skôr by som povedal, že dajte like a odber, ale choďte sa pozrieť aj na Stringeov kanál, má tam pekné streamy z GTAčka, čiže určite mu tam choďte dať like a odber a takisto by ste mohli dať like a odber aj mne. Takže, môžeme ísť na to, Stringe? Môžeme. Dobre, takže poďme na to. Tak, ja by som skôr, vieš čo, choď zobrať drevo, ja zoberiem melóny. OK. Dobre. To bude nejaké základné jedlo, lebo noc už sa blíži, čiže čím skôr, tým lepšie naťaž drevo. Aby sme si mohli urobiť taký menší prístrešok. Dobre. Tu máme hneď kameň a ja by som asi z tejto džungle vypadol. Tu je kura. Tu je brezový les. Ale či to je brezový les, alebo... ja mám Optifine, super. To je, vyzerá, že asi brezový les, ale je tam dub. No. Dobre, ja ti idem trošku s tým pomôcť. Do frasa. Spadlo drevo dolu. Ešte by som to urobil tak, že dám ti 13, tam máš melóny, to je jedlo na začiatok aspoň. Tu je ďalšie drevo, to je tento veľký strom a tento veľký strom je dobrý. Ja ho úplne vôbec nerad ničím, len kvôli tomu, že ja nemám trpezlivosť pri tom byť asi tak, že 15 minút. Hej, chápem ťa. A ono je najhoršie, že vieš, vykopeš ho, že proste máš sekeru, vykopeš ho, ale proste ešte ti tam to jedno drevo zostalo a zostane to tam levitovať a to vôbec nie je pekné. Čiže no, ale zdvuje z toho aspoň veľa dreva. Už ide noc, lebo sme sa tu celkom dosť dlho pripravovali a Stringe to môže potvrdiť. No, dosť dlho to. Čiže, no výborne. Takže máme nejaké saplingy, čiže keď tak ich môžeme stiažiť. Vieš čo, vykašli sa na to, koľko máš dreva, prosím ťa? 15. 15? Vieš čo, počkaj, tu máš, počkaj, Stringe, počkaj, tuto. Tu máš a daj to na polovicu, prosím ťa, že polovicu vyhoď ty mne a ja polovicu tebe. A ja by som to robil tak, že v našom svete by som, ja by som to chcel robiť tak, že by som chcel získať všetky typy dreva, čo sú v tomto Minecraft svete. To znamená, že by som vyťažil tento jungle log, aby som mal nejaký sapling na jungle, drevo. Tu máš za tebou je drevo. Aha, dobre, díky. To je 12, ok, tu je ešte melón. A prosím ťa, choď vykopať nejaký provizorný dom, nejak. Z toho napríklad, z hliny môže byť. Hej. Čo ja viem, tuto niekde do kopca vykop niečo proste. Hej, ty už máš crafting, super. Dobre, aby som si rozkraftil takto a sticky mám 3, to znamená, že to mi stačí na krompáč aspoň. Dobre, ešte by som nejaké sticky spravil, ok. Rozkraftil by som si rovno to drevo, dobre. Ja idem pre ten sapling a aká je difficulty? Zdá sa mi, že normál. Normál? A kde sú potom príšery? Aha, už máš Stone Age, pozerám. Stone Age? Stone Age, tak, nie Stone Age. Čo som to povedal? Hej. To mám po anglicky, lebo ma to hrozne štve po slovensky. Ty už ťaží. Dobre, to stačí, to bude len na teraz. Dobre, ja zoberiem crafting, dobre. No, dobre, au. Sorry. Ach jaj. Dobre, tu ho dám, čo ja viem. Urobím ja som chcel povedať dreve, áno, urobíme dreve. Dobre. Dobre, máme niečo, ale nemáme postele ani ovce. Alebo vieš čo, poďme, koľko máš, alebo vieš čo, mám nápad, poďme trošku dobrodruhovať. Ja si naťažím 17 kameňa tu. Toto tu môžeme nechať ako na pamiatku, že sme tu začínali. Takže urob si meč, kamenný meč a pôjdeme niekde. Hej, len prosím. Ja by som si asi skôr sekeru vyrobil. No, ja radšej používam meč než sekeru, lebo sekera sa dlho nabíja, vieš. Ináč, vieš čo, dobre, ja by som asi skôr urobil charcoal, aby sme si vykraftili campfire, lebo ten je celkom dobrý na vypaľovanie, lebo vieš, tam nepotrebuješ pečivo, som chcel povedať, do prčíc. Pečivo, ty kokos, do pece. Áno, aj to, ale palivo som chcel povedať. Ja aj používaš crafting, dobre. OK, máme meč. Môžeš. Dobre, mám zobrať ten crafting.
Zoberiem ho a môžeme ísť. Dobre, keď tak mám aj pec, mám aj dosť dreva. To si dám do druhej ruky, ak by sme potrebovali na nejaké zastávanie. A počkaj chvíľku, prosím ťa, Krima, ja sa idem pozrieť na Chunk Base, že jak to tu je, lebo ja si pamätám, že ty si mi ten seed dal. Job, tu je. Preboha. Si odfotím. Ja nedlhý seed ináč. Hodíš mi to prosím ťa na Discord, ten seed, že ho znovu skopíruješ a tak potom, že by som si to ja skopíroval, bolo by to jednoduchšie. Počkaj, keď tak kryjem ťa, hej. No. Tam sú ovce! Máme ovce. Na Discord. Tak, máš ho tam. Dobre, díky. Dobre, potrebujem Java 1.21.4. OK, takže na 169 až 23 úrovni, to je týmto smerom. To je týmto smerom, Okay. je Plains biome. Počkaj, čo robíš teraz? Prečo ťažíš hlínu? Keby dačo potrebujeme stavať. Aha, OK. Dobre, tu sú ovce. Tak ja idem za tebou. Počkaj, kto sa hral. Dobre, mne to trošku laguje. Trošku iba. A tu je ďalšia ovca. Počujem skeletona. Počkaj. Tu je skeleton! Tu je skeleton! A zombík. Poď vystrel si do riti. Dobre, je dead. Aha, ty si tam. Dobre, Ja idem za tebou, už sa príšery spawnujú. Tu je zombík. Pozor, ide po tebe. Pozor. Dobre, mám ho. OK, dobre, mám 3 vlny, ale potrebujeme ešte ďalšie 3, pretože ty potrebuješ posteľ na to, aby sme sa vyspali. Presne tak. Hodil si vajce, ináč ja mám vajce. Do frasa, netrafil som sa. Tam je creeper, Toho pozor. môžeme zabiť inak. Tam je Alebo ďalší on nás zombík. zabije skôr. No vieš, čo je problém? Jedlo. A vlastne máme tie melóny. No. Tam je ďalšia ovca, čiže počkaj. Tým smerom je Plains biome, hej, čiže ja by som to urobil takto, že... Počkaj, bojuj, ja idem pre tú ovcu. Aha, len za tebou bežal creeper. Super. Pozor! Pozor. Presne to som chcel, aby zabil toho zombíka. Dobre. Máme aj nejakú hlinu teda. A na tom Plains biome by som si postavil nejaký dom, len problém je, že nemáme postele, ale dúfam, že po ceste nájdeme nejaké ovce. Kámo, to je ďalší zombík. Ideš? Hej, ja tu pri mne creeper. Super. Počkaj, tak mám nápad. Ja sa postaram o creepera a ty sa postaráš o zombíka. A on ide po tebe, ten creeper. On ide po tebe. A ja keď som pri ňom, on nebuchne. Dobre. To je somár. Dead. Super, máme na výrobu TNTčok. Dobre, tu je forest. Tam je Stony Shore. Hore. Tuto. Ale tam neviem. Tam mne sa veľmi nechce ísť. Ide po tebe. Počkaj, vzdialuj sa, skús sa vzdialovať. Dobre. Lebo vieš, ja si myslím, že keď on ide po tebe, tak pri mne nebuchne, vieš, to je na tomto najlepšie. Čiže... Asi tak. Koľkože to bolo? 160, čiže už sme v podstate tu. Ešte týmto smerom. Ja ťažíš drevo? Nie, už idem. Dobre. Hitla ma to. Čo to je? To vyzeralo trošku ako tento rýchlo, jak sa volá? Tento... Pasavec, áno. Ja som si myslel, že to je piglin. Fakt? Taký Počkaj. nižší trošku. Ja sa pozriem na Chunk Base, lebo to je ten Stony Peak. Tak Stony Peaks. Ja by som išiel... Toto je savana. Ja by som išiel na súradnice 404 až 1109. Tak to veď, ja budeme pôjdem trošku cestovať, ale vieš čo? No poď. Ja by som to asi spravil tak, že ľudia, ozvem sa vám so Strangeom, že ak niečo zaujímavé objavíme, tak sa vám proste ozveme. Takže zatiaľ sa majte. OK ľudia, takže sme späť, našli sme to, potom sme tam našli ešte zo pár kráv, to znamená, že Strange si naťažil nejaké rýchlo, nejakú kožu, nejaké kože, áno, Maďar. Ja by som už robil tak, že by sme už išli stavať nejaký dom. Môžeme pomaly začať dať čo... A potom, že by sme išli ťažiť. Takže ja by som to strihol, pôjdeme naťažiť drevo.
Dobre, Môžeme. takže za chvíľku sme späť. Ale škoda, že si nepridal ten mod, že vieš, proste vykopieš jeden blok dreva a celý sa ti zóne. Čo tu tento robí? Čo tu tento robí? Tu máme, on je nepriateľ. Ty Bude ich tu kokos. viacej. To bol riadne jumps. Aha. Aha. Čo tu robím? Dobre. Skoro som skočil do lávy. Dobre, strinč, počúvaj ma. Ja by som najprv sa vybavil a potom by sme išli tam, lebo oni budú extrémne silní. A je to inak možné. A tak po blízku si môžem postaviť dom a uvidíme, jak to tu bude. No tak ja by som, akože neviem ako ty, ale ja by som si chcel tuto postavať, tuto na týchto pláni, či jak sa to vyslovuje, dom, vieš. Môže byť. Dobre, ja si stiažím posledný strom, lebo viacej toho už nechcem. OK ľudia, takže ja už mám naťažené. Objavili sme tu mimochodom Pillager Outpost a napadol ma tu jeden, ten kumpáň. Stringe ešte ťaží a ja by som akože postavil nejakú základnú bejsku alebo dom a prší. Super. A potom by sme išli ťažiť a to bude ešte zaujímavé. Alebo nenájdeme mineshaft, že by som pozrel, kde sú mineshafty. Môžeme. No ale vieš, čo bude problém? Jedlo. A to by sme mohli vypiesť a tam vlastne aj nájdeme nejaké jedlo. Dobre, tak išiel by som naťažiť ešte nejaký zopár kameňa, lebo ja by som chcel robiť kamenný základ. Môžeme ísť. A tu Ozaj chceme mať spoločný dom, alebo budeme oddelení? Je to úplne na tebe. Nie je to jedno. Tak akože... neviem. Dajme spoločný, lebo to bude to potom také neprirodzené, alebo nie je neprirodzené, to je zlé slovo. Neviem, jak by som to mal povedať. A ináč môžeš zobrať uhlie, keď tak, ja zoberiem kameň. Presne preto som išiel, pre uhlie som sem išiel a už ho idem ťažiť rovno. To je ešte uhlie. Skoro som sa stretol stade. Počkaj, však tu máš vodu. Tam je tiež uhlie, ale nechoď prosím ťa hlboko. Počkaj, toto si vezmem. Nechoď prosím ťa hlboko, pretože, aby ťa tam nezabili príšery. Počkať. Hej. Hop, dobre. Dobre, ja naťažím stack kameňa, aby každý mal 32. OK. A potom by som asi spravil cobblestone generátor, neviem. Tam ťažíš, dobre. Keď tak aj tu u mňa je uhlie, keby dačo. Spadol mi kameň. Dole je voda. Hej, ale dobre, počul som, že si dobre. Ináč počkaj. Tak, konečne. Ak chceš, tak si v Accessibility Settings, či čo to je, môžeš zapnúť subtitles a to ti ukáže, že čo všetko tam je. To znamená, že máš tu kroky, a že za to padá dážď a také veci, vieš. Čiže ak budeš chcieť, tak ono je to celkom dobré, pretože ak si napríklad, niekde v caveke, alebo v tuneli, ak chceš nájsť caveku, tak proste môžeš podľa zvukov netopiera, alebo skeletona, alebo tak. Dobre, 32. Aha. Máš to? Nie. Dáš Options, Accessibility Settings a úplne vpravo hore. A tam máš Show Subtitles, alebo ukázanie tituliek, alebo ja neviem, ako to máš. Zobraziť titulky. Áno, zapnúť. Mám. A ono je to celkom dobré. Keď ťažím aj, teraz som začal ťažiť uhlie. Počkaj, čo ťažíš? Kameň. Aha, dobre. Už som ti dal 32, ale okej. Iba to tu zväčšujem. Aha, dobre. Mám 17 uhlia. OK, ja mám 14. A tam vidím ďalšie. Dnuka. To pôjdeme potom niekde do takej peknej caveky. Veľkej. Že by sme išli. Dobre, mám 40 kameňa. Ja už by som išiel stávať ten dom. Hej. Môžeme. Dobre, ja by som ten dom asi postával niekde tuto. Alebo tuto. Tuto by som to dal asi. Ja si tu ešte zväčším kúsok. Ja by som urobil... Pozor! Dobre. Lebo do ukrytu Stringe! Stringe, nie, lebo zomreš. Do ukrytu, rýchlo, do jaskyne. To je útok. Nezvaní hostia. Oh no. Nie, že zomreš, prosím ťa, dobre? Potrebujeme železo na štíty. Tuto rýchlo, dolu, do jaskyne. Oni idú za nami. Tam, kde sme kopali predtým, poď. Rýchlo, tu dozadu, poď, dozadu. Oni idú. Dobre.
Dobre, nie je zase až tak, ale aby sme aj videli, hej. OK. Malý zombík. A kde je? Ja ho Neviem. nepočujem. Ja by som to robil takto, počkaj. Haló. Nie. Dobre, počkaj. Kde sú, ja ich nevidím. Oni sú dolu. Vieš, čo je ten problém? Toto je ináč trošku blbé miesto, lebo vieš, oni sa tu budú furt spawnovať. Dobre, tu je dolu jeden. Sme v pasci. Do frasa. Tu je, hej. Strieľa po mne. Do frasa som spadol. K tomu sa nedostaneme len tak. Ešte skeleton tam je. Ja mu kopem cestu, ja ho chcem zabiť, vieš. Kravý. Dobre, vystrelil. Pozor. Dobre. Au, do frasa. Ja mám 3 hápka. Pozor. Kámo, ja počujem skeletona. Dobre. Plán B, vykraftiť postele a skúsiť spať. Presne tak, alebo vypiecť... No super, také... monster z nerby. Počkaj, on zmizol. On je... Kde je? Sorry. On kam išiel vedľa. Skeleton. Dobre. Poď sem, skelík. Ale tento zombie dieťa bude problém, pozor. Tam sú 2 skeletóni. Pozor, zabarikaduj to tam, prosím ťa, lebo vieš, že je tu ten malý zombík. Všetko zabarikadovať, všetko, lebo tam je malý zombík, aby nevliezol, vieš. Oni bojujú skeletóni proti sebe. To je vtipné. Teraz boje proti pillagerovi. Skeleton zomrel. Neočakateľné. Super, počujem zombíka, toto je riaden prúser. Kamo, ten zombík proste je úplný, jak sa to dá povedať? Poď sem. Úplný somár. somár, presne. Dúfam, že ma ten pillager nezostrelí. Mohli by sme vyjsť druhou stranou tejto jaskyne. To je tiež dobrý nápad. Dobre, kop, ale bojím sa, že sa nám zničia krompáče, vieš, to bude ten hlavný problém. Dobre, Nemáme zatiaľ dosť, takže by sme si mohli spraviť také na zásobu. Dobre, ty urob, ja začnem kopať. Tak ja zatiaľ robím. Uhlie, svetlo. Budíš svetlo. Nie, počkaj, ja mám Dynamics Light on. Musíš to nastaviť. Dynamics... Dobre, mám to. A čo si dal? Som hore. Strinč, rýchlo. Evakuácia. Ber všetko. Zoberiem to jedlo, nebo ja ti to potom ti to vrátim. Poď. Počkaj, toto zabarikádujem pre istotu, aby ten zombík po nás nevybehol hore po schodoch. Ešte toto pre istotu zabarikádujem a poď. Poď. Dobre, takže musíme zmeniť miesto niekde inde. Kde není pillager outpost. Dobre, ja by som urobil tak, že išiel by som sa teraz vyspať, kým tu na nás nestriehnú nejaké monstra. Dobre, vykrafti rýchlo posteľ. To je jedno, proste poď niekde spať. Idem, ja som hore na tom kopci. Hoci kde, prosím, polož posteľ a spí. Spí, rýchlo. Fú, dobre. Počkaj, ja sa pozriem. Jo. Zhodí ma tam zombík. Videl si to? On ako keby nemal... A tam je zombík. Pozor, malý zombík. On beží hore. Dobre, dead. On zomre skôr ako... Nie, to nemôžem povedať, lebo by som dostal autorské práva. Ty zasrán na to. Aha, pavúk. Dostal autorské práva. Áno. My. Musíme ich zabiť veľa tých pavúkov a urobíme si lúky z toho. Hej, presne preto som to chcel. Dobre, aby som išiel ďalej týmto smerom, aby nás tí pillageri neotravovali. Ale pozitívne je, že vieme, kde je pillager outpost. A tu je džungľa. Dobre, tak by som dom postavil tuto. OK. Dobre, urobil by som to tak, že... to by som robil takto jednoblokový normálne vchod. Tak, dobre, tu robíme takto malú takto malú chodbičku. Táto chodbička bude vlastne na to, že ak náhodou nám vbehne zombík, tak
máme sa kde zavrieť. Tu bude vchod. Dobre, išiel by som teraz dekorovať túto chodbičku. Vidím pavúka, idem po ňoho. Dobre, choď po ňom. Tak, jedno okno, druhé okno, super. Tak, potrebujem viacej dreva. OK, a OK, chodbička hotová. Ja by som dal asi podlahu z toho jungle dreva, keď už ho mám. Môže byť. Že vieš, aby to nebolo furt len to isté drevo. Nemám ho síce veľa, mám ho len 16. To hádam nevadí. Musím ísť aj ďalšie naťažiť. Vieš čo, prosím ťa, choď naťažiť ďalšie oak-logy. A ja naťažím ďalšie jungle stromy, OK? OK. Dobre, my sa vám za chvíľku ozveme. OK, ľudia, takže už sa vám ozývam späť. Ja už mám 32 logov, to mi dúfam, že bude stačiť. Super. Mám polovicu životov dolu. My tu máme problém s jedlom my dvaja. My proste... my musíme nájsť dedinu. Musíme. Lebo zomreme. Nebudeme mať jedlo. V dedine sú samozrejme tie hay valley. A počkať, ja by som to asi urobil tak, že semka by som... nie. Vidím tu puštné stromy. Puštné čo? Jaj, už viem. Tie oranžové stromy. No áno, tie, jak sa to už vyslovuje? Azalea, áno. Neviem. Tie azalea listy. Dobre, to by som tu robil ešte tak, že urobíme taký menší detail, že toto vykopem. Tak to dáme schod. Za mňa dobre. Tak sem pôjdu okná, toto by som už dal normálne dvere. Počujem tu oného tradera. Toho Wonderic Tradera, či jak sa volá? Hej, po slovensky, jak sa to volá. Neviem. Nie opustený obchodník, to som chcel povedať. Nie, to nie. Ja by som potreboval piesok. Neviem, či nejaký potulný obchodovateľ, či ja. No áno. Veď to. Tak Čiže ja by som už išiel asi posledne pre piesok a ukončil by som to. Samozrejme striať to dneska nebudem, to nie. To je železo! Máme železo! Objav storočia, železo! Ale nie. 2. OK. Počkaj, ešte sa pozriem. No iba 2 železa sú tu. Ale pozitívne máme štíty. Dobre, tu máme... Prosím? A môžeme ísť za tými somármi, čo tam No ale vieš, ja by som si aspoň urobil železné topánky a železné brnenie, hruď. A potom by som na nich išiel. Dobre, ja som chcel ísť pre piesok. A potrebovali by sme dostatok jedla, hej. Tento dom ideme stavať väčší? Tak určite to je len predsieň, toto bude ešte väčší dom. To potom bude normálna chodbička, kde budú všetky užitočné veci a potom bude to, kde budeme spať. Okay. Dobre, potrebujem len 6, to je 7. Tak. Ja len pozerám tak po vrchu, či tu náhodou nebude nejaké železo. A to je tuto. Dobre, tu radšej odchádzam, než ma tu ten pillager prepadne. Počkaj, to frasa. Dobre, už vidím dom. Tu dávaš takto, OK. Dobre, no super, mám 2 hápka. Ja mám stejky. Ja počkaj, tu sú tie stejky, ktoré som ti zabudol vrátiť. Dobre, tak aspoň sa trošku dohylujem a vrátim ti ich. Počkaj. Môžeš si ich nechať pár ďalšie. Tak tu máš aspoň jeden, keď už tak. Okay. Dobre, dobre. Toto je dobre, že tak robíš, lebo to vyzerá lepšie. Počkaj. To je drevo, čo? A nie, dobre. OK, dobre. Dobre, drevo sa zíde, lebo idem vypekať. 6 pieskov. Tak, teraz by som urobil tú druhú miestnosť. Počkaj, čo to robím? Prečo stávam z dreva? Však základ je cobblestone. Tak, to bude o 3 bloky väčšie, lebo by som tam chcel urobiť, vieš, aj storage nejaký. Tak, 3, 4, 5, 6. Už si tu dal čestku, počujem. Dobre, to bude takéto veľké, lebo vieš, neviem, čo ja viem, semka by som dal storage semka, tak to o 3, 3, 3. Hej, a tuto bude už potom ostatok, alebo by som možno urobil aj väčší storage, neviem. Dobre, ty to dorob, ja to robím takto, tu robíme takto Nie, toto bude musieť byť celé zastávané, lebo tam bude ten storage. Počkaj, ty to tu dostávaš drevom. To máš takto. To okno by som rozdelil na takto. Tak, dobre. Blíži sa noc, je pozitívne, že máme aspoň nejaké základy dačoho. A skôr sa mi už vypeklo a idem urobiť glass paney. Dobre, sme krytí. Zo všade. To znamená, že tu môžeme aj spať. Jedine tu nie sme krytí. No hej, v podstate zatiaľ nikde nie sme krytí, ale už v podstate... Počkaj. Aha, ale nie, dobre, dám to takto. Aj toto.
Došlo mi sklo. Super. Idem pre piesok. Toto. Bum. Dobre, tu je piesok. 6 pieskov. OK. 6. Dobre. Mám 6 piesku. Teraz neviem ako hore. Tu je niečo. Tu je jeden blok. Vidím zombíka. Na čo ideš po ňom? Nejdem po ňom, ja idem po kravách. Aha, hej, vidím ho už, ale tam je pavúk. Nie, ja sa bojím ísť proti pavúkovi, lebo vieš, ja mám problém s jedlom. Ja zatiaľ nie. Sa ti vypieklo kura, hej. Ak chceš, to môžeš nechať. A to si nechám. Dobre, česku, vieš čo, keď už si tu položil tú česku, rovno ju premiestním. Môžeš kľudne. Aha, toto okno tu nemôže byť, lebo tu bude zavádzať česka. Môžeš, však idem Česka, potom áno, pavúkovi, aby česka, nebolo. normálne, česka. Tak, Češka. hej, česka. Už mám koľko tých oných? 8. Inak aj kone, ak nájdeme, tak by sme ich mohli zabiť. Hej. Lebo máme z toho kožu a môžeme si spraviť taký český, alebo aspoň topánky. Dobre, no presne. Dobre, Stringe. Ale Tak ľudia, ja dúfam, že sa vám tento diel so Stringom páčil. Pozrite si aj jeho videa, choďte mu tam dať odber, aj mne môžete dať odber a na toto video dajte like. Ďalší diel vidí na Stringeov kanál, aby sme boli vyrovnaní, hej. Pozrite si aj moje ďalšie videá, mám tam aj Lego, ako som skladal. Stringe tam má zase streamy, ako tam natáčal GTAčko a tak. Či natáčal, čo to trepem. Proste má tam GTAčko a to je asi všetko. My sa vidíme, a tam je skeleton vzadu. My sa vidíme u ďalšieho videa, takže čau.